Aj ty sa neustále porovnávaš s inými, aj ty sa cítiš nepríjemne, keď sa pozrieš do zrkadla, hľadáš na sebe chyby a myslíš, že je všetko zle. Tvoj nos, tvoje pery, tvoje uši, veľké odsajúce uši. Neľadáš tie džínsy, nechceš chodiť von, nechceš sa stretať s kamarátkami, nechceš robiť nič kvôli tomu, že máš strach z toho, ako vyzeráš, necítiš sa spokojná sa za sebou, cítiš sa zle. OK, dnes sa budeme rozprávať na naozaj ťažkú tému a to je sebavedomie. Myslím, že všetci ľudia sme v tomto smere rovnakí, keďže nikto nie je dokonalý a každý z nás sleduje svoje vlastné chyby, nielen z fyzickej stránky, ale aj z psychickej stránky. A to znamená, že nikto nie je na 100% sebavedomý na to, aby sa cítil vždy dobre. Ráno vstane a nemyslí sa vždy dobre. Večer si cíti dobre pred spaním a rozmýšľa nad tým, ako vyzerá, alebo čo mu vadí. Nikto, ani tvoja najlepšia kamarátka, ani ten človek, ktorý si myslíš, o môj Bože, je dokonalý, nikto si necíti na 100% dokonalo vždy a všade. Nikto. Ja som na sebe problémy, tak ako všetci ostatní, ale dá sa s tým pracovať, dá sa sebe vybudovať a v tomto videu sa naučíme, ako na to. Ak chceš uverejniť tú fotku na Instagrame, tak ju uverejni. Nepýtaj sa názor iných. Nepýtaj sa názor svojej kamarátky, nepýtaj sa názor svojej mamky, proste to uverejni. Ak sa raz cítiš na tej fotke pekná, musíš dôverovať vlastnému úsudku. Ak niekto povie, že na tej fotke vyzeráš zle, ale ty si stále myslíš, že o čom treba, vyzerá proste super, ver svojmu úsudku. Ak budeš chcieť uverejniť tú fotku, uverejni ju. Ak sa cítiš super v tých rifľoch, choď s tými rifľami von. Ide o to, ako sa cítiš ty. Ak sa raz cítiš pekná, kašli na okolie. Tvoj úsudok a tvoj názor je najdôležitejší. Rada číslo 2. Prestaň sa neustále porovnať s ostatnými. Viem, že je to ťažké, stačí tvoriť Instagram, stačí tvoriť TikTok a máš tam milión krajších dievčat. Milión dievčat, ktoré majú plochšie brucho, väčší zadok, krajšiu tvár, väčšie napichnané pery, dlhšie vlasy, chápem. Ale ak sa budeš porovnať s ostatnými, nič poprvé tým nezacíliš a prečo krása iného dievčaťa má ovplyvňovať tvoju krásu, alebo má degradovať tvoju krásu. Každý z nás je úplne niekto iný, a každý sme rôzny typ. Vždy sa nájde niekto. Say hi. Vždy sa nájde niekto, kto je krajší, kto je lepší, takže tým, že sa porovnáme, nezmení s tým absolútne nič. Niečo môžeme ovplyvniť je to, koho sledujeme. Ak na Instagrame začneš sledovať reálnych ľudí, ktorí napríklad sú bez operácie, bez plastiky, automaticky sa budeš cítiť lepšie, lebo nevidíš niekoho, ktorý je nerealisticky zobrazený. Ako sa môžeš porovnať ty, keď ráno vstaneš a vyzeráš vlastne ako vyzeráš, ako bezďak, ako ja, s nejakou nahodinou herečkou, ktorá má na sebe kilo make-upu, kilo drahých produktov, 5 plastík, 5 operácií. Nedokážeš vyzerať rovnako ako ona, až kým si neprejdeš tým všetkým, čím ona. Takže je to úplne nerealistické sa porovnať s niekým, ako je ona. Čo môžeme spraviť? Začni sledovať reálnych ľudí. Začni sledovať dievčat, ktoré sú neupravené, ktoré sú prirodzené, ktoré ti ukazujú, aké je to byť spokojná sama so sebou. Je milión tvorkyň momentálne, ktoré sa venujú sebeláske a zistíš, že vyzerajú super a nepotrebujú milión úprav. A síce možno majú väčší nos a síce možno majú tenšie pery a síce možno nie sú najštíhlejšie, ale sú tiež šikovné, pekné a výnimočné svojím vlastným spôsobom. Čo by to bolo za svet, keby sme každé nevyzerali rovnako? Bola by to nuda, všade by si vedela vlastne kopie samej seba. Každý máme v sebe niečo, čo je unikátne. Ja sama mám nedostatky, ktoré z duše nenávidím a s ktorými som sa musela naučiť žiť a mám na sebe črty, ktoré mám naozaj veľmi rada a ktoré by som nikdy nechcela vzdať. Takže čo urobím je zvýrazniť črty, ktoré mám na sebe rada, napríklad moje oči, viem, že sú pekné farby, viem, že to je dobré, alebo moje vlasy sú krásne dlhé, alebo moja postava, som štíhla a zakrývam veci, ktoré mi vadia. Napríklad diery v bokoch. Nenávidím svoje diery v bokoch. Alebo môj nos je trošku väčší možno ako ostatné nosy, ale za mám krajšie oči, tak OK, tak sa to vyplňa, nie som dokonalá, fajn, super, nikto z vás nie je dokonalý. Ďalšia rada, snaž sa prekonať svoju komfortnú zónu, snaž sa dostať do svojej komfortnej zóny. Ak niečo dokážeš a neveríš si, že to dokážeš a reálne to urobíš, neuveriteľne ti narastie sebavedomie, akože neskutočne. Vždycky som sa bála zobrať kameru a začať rozprávať. Proste je to ťažké, musíš vedieť improvizovať, musíš vedieť, čo máš povedať, koktáž, musíš dodržať očný kontakt, cítiš sa ako idiot, lebo vlastne sa rozprávaš sám so sebou. Raz som to urobila a odpadla zo mňa tak veľká ťarcha, že wow.
Cítim sa oveľa lepšie, som sebavedomejšia, dokážem hrať tú kameru aj na verejnosti, dokážem sa točiť na verejnosti, pričom pre mňa to bolo čo nepredstaviteľné, aby som takto škola s kamerou, všetci sa mňa zizali, všetci robili z toho srandu, že ona točí, ok, super, nechápem, to si prosto točia, ale fajn. Skrátka, zobrala som tú kameru do ruky a naučila som sa točiť a absolútne sa teraz cítim úplne 100% v pohode. Pozerajú na mňa, ok, kývam do kamery, zakývam späť. Proste, keď sa chcú strapniť do kamery, feel free, I have a lot of space here. So, takže ide o to, že urob niečo, čo sa bojíš a uvidíš, ako ti rastie sebavedomie. Nič nie je trápne. Ak sa strapneš pred tabuľou, alebo sa zakoktáš, alebo ak spadneš, alebo ja neviem, ak sa ogabeš tak v reštaurácii a spadne ti špageta priamo na tvoje biele tričko a ty si myslíš, o môj Bože, koniec sveta, strapnil som sa. Čo je to trápne? Čo je to strapnica? Nič nie je trápne. Ľudia sa zasmejú, idú ďalej, ok, zasmejem sa s nimi, o čo je reč, každý robí chyby, každý spadne, každému spadne špageta na tričko, proste, o nič nejde. Je to normálna vec, absolútne to nie je nič výnimočné. Kto určil, čo je trápne a čo nie? Keď sa točím kamerou, je to trápne a keď niekto, ja neviem, tancuje zumbu niekde vonku s trenérkou, je to trápne, alebo keď, ja neviem, ideš zacvičiť na ihrisko, je to trápne, akože kto vymyslel, čo je trápne, alebo kto určil, čo je trápne a čo nie? Nič nie je trápne. Absolútne nič. Ak raz chceš niečo urobiť a cítiš sa dobre, napríklad sa chceš takto obliecť, chceš si proste takto prefarbiť vlasy, tebe to zvihne sebe, cítiš sa komfortne, na čo čakáš? Nič nie je trápne. Nie je trápny tvoj sňat, nie je trápne tvoje oblečenie, nie je trápny tvoj názor, je to tvoj názor, si sa mal sebou, páči sa ti tie veci, je to normálna vec. Každý sme individuálna bytosť, každý sa páči iné veci, každý sa chováme iné, každý máme iné koničky, nič nie je trápne. Ak sa bojíš, že sa strápneš a ľudia sa ti budú smiať, ok, zasmejú sa a čo? Oni o 3,5 sekundy zabudnú, že existuješ. Každý má svoje vlastné problémy, každý bohužiaľ musíme riešiť svoje vlastné problémy, takže tí ľudia proste zabudnú, že existuješ a začnú riešiť znovu sami seba a svoju školu a svoju prácu a svoju hypotéku a svoje deti a podobne. Nič nie je trápne. V podstate si rob, čo chceš, lebo nič nie je trápne. Žij si svoj život, ako chceš. Ďalšia rada, a táto sa spája už o ktorom som spomínala. Prečo dávaš na prvé miesto názory iných pred svojím vlastným? Že príliš krátko a vznášame sa na obrovskom kameni, ktorý sa vznáša uprostred ničoty a sme tu iba pár rokov, 60, 70 rokov a zrazu fuč a už tu v živote nebudeš a ty fakt riešiš, kto si čo o tebe myslí a čo si pomyslí suseda a čo si pomyslí tá Betka a čo si pomyslí tá Hanka a prečo mám napríklad príliš výrazný rúž, lebo čo budú hovoriť ľudia a prečo mám príliš krátku sukňu. Nič nie je dôležitejšie ako tvoj názor a tvoje osobné šťastie. That's it. Rob to, čo ťa robí šťastnou. That's it. Máš iba pár rokov. Potom už nebude nikdy nič. Proste máš na to pár rokov, aby si žila svoj najšťastnejší život. A ty fakt riešiš, kto si čo ťa myslí. Nie je to absolútne dôležité. Kaš na všetkých. Kaš na ľudí. Moja ďalšia rada je, a tá je veľmi dôležitá, fake it till you make it. Začni predstierať, že niečo robíš super, až kým to naozaj budeš robiť super. Ak si celý život chcela byť napríklad neviem, netuším, tanečnička a nevieš tancovať. Začni sa správať tak, ako to robia tanečníci. Napríklad, hej, oni majú prísne cvičenia, musia dodržovať diety. Fakt netuším, ja som tanečnica, takže netuším, aký majú režim. Skrátka majú prísny režim. A chceš byť tanečnica a napríklad, neviem, nemáš na to momentálne postavu alebo nemáš na to kondičku alebo čokoľvek, začni sa chovať ako tanečnica a staneš sa reálne tanečnicou. Začni cvičiť, začni zdravo jesť, začni skoro vstávať, začni chodiť behať, zlepši svoju kondičku. Začni predstierať v hlave, že si tanečnica, začni myslieť ako tvoj vysiený charakter, napríklad chceš byť tou tanečnicou, predstav si v hlave, predstav si to, ako by vyzerala, ako by bola, ako by sa chovala a začni sa postupne na ňu meniť. Každý deň začni do svojho dňa pchať maličké zvyky, ktoré ťa budú postupne meniť a ovplyvňovať a zrazu ste bude tanečnica. Napríklad začni to aplikovať teraz a o rok neskôr zistíš, že OK, preferoval som si vlasy, chcel som mať celý život vlasy. Fajn. Začala som športovať, mám krásne brúško. Viem sa lepšie hýbať, chodím na tréningy, prihlásila som sa na krúžok. A nevieš ako, a zrazu budeš, wow, main charakter, tanečnica, začnem točiť TikToky, možno to vypali. Budem veľká tanečnica na TikToku. Neviem, vymýšľam si, neviem. Skrátka, tým chcem povedať, začni robiť niečo, začni to fejkovať, začni predstierať, že si sebavedomá
vojdi do miestnosti plných ľudí, aj keď máš strach a začni predstierať, že všetko je v pohode, vieš sa s niekým rozprávať, vieš sa zasmiať, proste začni predstierať, že si niekto iný a uvidíš, zrazu budeš aj reálne niekto iný. Dobro, nemyslím nejaký vrah, aj dobro. Ja som bola celý život nesebavedomá. A v tom, že som fakt veľký introvert a mala som strach ísť napríklad pred tabuľu v škole a mala som strach rozprávať pred ľuďmi a hovorila som rýchlo, hovorila som ticho, nebola počuť. Všetci mňa zizali, bola som ako tá sedná v svetle reflektorov, keď ťa ožiarí to auto, že bolo to strašné. Začala som to ale praktizovať, začala som predstierať, keby to bolo super, keby som bola veľká youtuberka a hovorila by som na kameru. Oh, hi again. Začala som cvičiť a trénovať s kamerou, začala som chodiť von, začala som sa natáčať, začala som si pridať scenáre, začala som pomaličky tie zvyky vkladať do môjho dňa a nakoniec, wow, beriem kameru, idem von, len tak točím. Fake it till you make it. OK, takže ďalšia rada. Každý jeden človek niekde začínal. Či to je, neviem, nejaká influencerka, hej, ak chceš sa tiež stať influencerkou, alebo to je ja fakt neviem, proste nejaký tvoj idol, hej, a chceš proste byť rovnaká ako on. Všetci niekde začínali. Každý mal najprv 2 lajky na Instagrame. Nikto nemal zrazu hneď 1000, keď dal prvý post, to je nemožné. Najprv každý, keď sa učil bicyklovať, tak spadol z toho bicykla, ale ty musíš znovu pokračovať a nemôžeš zostať ležať na zemi. Nikdy ten začiatok nie je jednoduchý. Všetci niekde začíname a naša cesta je síce kratšia alebo dlhšia k nášmu úspechu, ale všetci niekde začínajú. Takže ak si nesebavedomá v tom, že napríklad ti to nejde, ale skúšaš to len možno mesiac alebo 2, alebo napríklad treba aj rok, to je príliš krátko na to, aby si zistil, že OK, kašľu na to. Nemôžeš vzdávať veci len kvôli tomu, že ti z začiatku nejdu. Tvoje sebavedomie sa bude budovať viac a viac, keď to budeš skúšať znovu a znovu a napríklad ti to nakoniec vyjde, čo sa pravdepodobne stane, keď to budeš ďalej skúšať, alebo prečo nie. Keď všetko dáš do toho a budeš poctivo robiť veci, ktoré treba, tak sa to proste stane. Tým pádom nemôžeš čakať na začiatku úspech, to je jedno v čom, v akékoľvek oblasti, a nemôžeš nechať ten neúspech zdrviť tvoje sebavedomie a cítiť sa zle, hej. Ak dáš fotku na Instagram a má 2 lajky a tvoja veľká influencerka, ktorú sleduješ, má 5000 lajkov, aj ona kde začínala, aj ona má 2 lajky. Nie si ničom horšia, nie si škarečia, nemáš horšie fotky, nie si trápna, čokoľvek. Nie. Skrátka začínaš, musíš znovu postovať a znovu, musíš zistiť, aké je dobrá stratégia na tvoj Instagram, musíš sa snažiť nájsť zaujímavé témy na reely, musíš skúšať ďalej, musíš dúfať v šťastie, lebo samozrejme Instagram je o šťastí, o algoritme. Skrátka, ide o to, že nemôžeš čakať, že hneď za začiatku sa ti všetko podarí, lebo je to proste nemožné. Musíš stále hrdo, s zvinutou hlavou a zase len pokračovať ďalej, lebo inak, ak to takto neurobíš, tak sa vzdáš a koniec. Nesplní sa ti tvoj sen. OK, mám tu ďalšiu radu. Buď sama sebou. Buď sama sebou. Nemôžeš sa hrať na niekoho iného a dúfať, že budeš sama. Nikdy nebudeš sama, alebo vždycky budeš nešťastná, alebo vždycky budeš fake. Nemyslím fake it till you make it, to nie. Chcem tým povedať, že ak nedokážeš, absolútne ani netuším, obliecť sa podľa toho, ako sa tebe páči, ale fakt všetko paroduješ niekoho iného, nemáš vlastný názor na nič, lebo sa bojíš povedať svoj vlastný názor, lebo si myslíš, že je zlý. A myslíš, že ak budeš kopia niekoho, úplne, že rovnaká kopia niekoho, tak zrazu narastie sebavedomie a budeš na tom super, tak proste nebudeš. Celý čas budeš nešťastná, lebo nikdy nebudeš dosť dobrá ani pre nich, lebo budeš stále kopia, budeš tá druhá a nikdy budeš spokojná sama so sebou. Takže najväčší kľúč k sebavedomiu byť sám sebou a naučiť sa milovať sám seba. A plus samozrejme, ak máš ten napríklad byť to tajšica, tak postupne sa snažiť improvenúť, snažiť sa vlastne rozvíjať svoju vlastnú osobnosť k lepšiemu, aby som sa postupne menila na svoje vysnené ja. Ale stále sa musíš pri tom mať rada. Ak sa raz nemáš rada, nikdy v živote nebudeš sebavedomá. Ak sa nedokážeš naučiť sebalásku. Nikdy. Môžeš vyskúšať všetky rady, môžeš robiť všetky veci, ale nikdy sa nepohneš ďalej, ak sa nenaučíš sama seba podporovať, sama seba ľúbiť a nestaneš sa svojou najlepšou kamarátkou, lebo ak ty nie si svoja najlepšia kamarátka, tak kto potom bude? Ak ty sa nehajpuješ, kto tebe hypovať? Ak ty sa nevieš podporovať, kto tu pre teba vždy bude? Vždycky to budeš len ty.
Nikdy to nie je nikto iný. Najväčší kľúč k smeju je ľúbiť sám seba. Moja predposledná rada je self-care. Určite si to počul, to slovíčko je všade teraz omíľané, neustále sa celých sieťach, Instagrame, blablabla. Áno, self-care je naozaj dôležitá. Ak sa nebudeš raz o seba starať a nebudeš sa sebe vedomať, tak v živote budeš sebavedomá. Musíš si nájsť ten čas na seba, musíš sa starať o svoju pleť, musíš si pravidelne umývať zuby, musíš sa ísť raz za čas prejsť vonku, na čas si musíš ísť cvičiť. Skrátka musíš robiť veci, vďaka ktorým sa aj ty budeš sama cítiť lepšie. Hej, vieme, aké je to, keď vidíš z posilky, úplne že endorfíny, šťastia všade. Musíš sa o seba starať, o svoje telo, o svoju dušu, o svoj myseľ, aby si sa vďaka nim cítila dobre a aby ti rastlo to sebavedomie. Ak budeš celý deň ležať v posteli s telefónom, budeš scrollovať na TikToku a nebudeš v podstate robiť nič preto, aby si sa cítila lepšie, ale budeš, neviem, podávať sa s dievčatami, budeš žiarliť, tak sa nič nezmení. A keď sa nič nezmení, tak sa nič nezmení. Musíš ty niečo začať robiť preto, aby sa niečo zmenilo. Začni cvičiť. Ak sa necítiš až tak komfortne s váhou, začni cvičiť. Ak sa chceš naučiť lepšie líčiť, lebo sa ti nepáči, ako sa líčiš, tak sa nauč lepšie líčiť. Skús spraviť kurzy, napríklad ja som celý život bola ten typ dievčaťa, čo ma to až tak veľmi nezajímalo. A začala som sa maľovať dosť neskoro v svojom veku a veľmi sa tam sa dobehnúť a učila som sa podľa rôznych tutoriálov, dnešnej dobe to je vlastne jednoduché, na YouTube máš milión tutoriálov, ako si robiť rovnú linku. Skrátka tým chcem povedať, že musíš robiť aj ty kroky preto, aby sa ti to sebavedomie proste vyšvihlo, lebo nič ti nespadne tak na hlavu. Keď budeš trčiť v posteli, nič sa nezmení. Začni niečo robiť a uvidíš, ako sa zmení aj tvoj vlastný pocit k sebe samej, aj tvoja sebaláska sa vybuduje, aj tvoje sebavedomie ti naskočí. Skrátka rob veci, ktoré ťa robia šťastnou a ktoré ťa posúvajú aj v tvojom fyzickom slade, aj v tvojej duši ďalej. Moja posledná rada je, prestaň všetko brať tak vážne. Who cares? Prečo máš strach z toho, že tak napíš druhý komentár, hej? Alebo prečo tak príliš riešiš novú výrážku? Ja mám tú veľkú výrážku tu a pôjdem. Ráno vstanem a nájdem si novú výrážku na brade. Určite niekde vyskočí, tu mám ďalšiu. Prečo by som z toho mala robiť tragédiu z jednej z tvojich výrážok? Život má byť o zábave, život má byť o šťastí, máš si čo nás užívať. Život nie je o tom, že budeš overthinkovať každú jednu vec, hej? Čo si oblečiem, ako vyzerám, čo z mojich vlasy, vyzerám katastrofálne, nemôžem ísť takto vonku. Život nie je o tom byť nešťastný, život je o tom byť šťastný. Takže prestaň všetko overthinkovať, užívaj si každú chvíľu, čo tu máš na našej krásnej planéte. Kašli na to, ako nejaká herečka tam na druhý konci sveta vyzerá v tom Hollywoode, hej? Kašli na ňu. Who cares? Poď sa povedať do zrkadla, nahoď sa, nalíš sa, vyobлекaj sa, daj si dobré sukne, daj si dobré šaty, uvidíš, ako sa budeš cítiť lepšie. Začni zdravo jesť, začni zdravo cvičiť, uvidíš tvoje svedomie, daj si ten cute outfit, nechoď iba v tepláku. Neviem, ostrihaj si vlasy, vždycky si chcem mať krátke vlasy, tak si ich ostrihaj. Kašli na všetko, ži si len tak, nerozmýšľaj každú jednu vecou, rob si čo chceš, rob všetko to, čo chceš ty. Who cares? Takže dúfam, že si užila toto video a pomohla som ti so svojím svedomím. Myslím, že ak budeš dodávať tieto všetky rady, tak sa tvoje sebavedomie bude postupne zvyšovať. A napíšte mi prosím do komentára, čo si myslíte o tomto videu, aké ďalšie témy by ste chceli, aby som rozoberala, v čom potrebujete nejaké rady alebo čokoľvek. A ak sa mi potrebujete zdôveriť, znovu napíšte mi do komentára, alebo mi píšte správu na Instagrame a čokoľvek. A budem veľmi rada, ak sa stretneme v ďalšom videu. Väčší, zmenšený nos, malé ústa, všetko. Vďaka tomuto videu sa staneš sebavedomá a sľubujem, že ti to zmení život. Vďaka tomuto videu sa staneš sebavedomým a lepším. Každý sme iný, čo mi tam povedať. 5 operácií, 5 plastik, samé úpravy. My sme mačka, ideme nájsť. Naďalej.